Čaute, ja som Marek a ukážem vám riešenie príkladu číslo 3. Miro vypočúva podozrivého zločinca a ten si myslí nejakých 8 políčok na šachovnici, takže sa vežovo neohrozujú. To znamená, že žiadne dve nie sú na, v tom istom riadku ani v tom istom stĺpci. A teraz Mr. Majro si rozloží na šachovnicu 8 veží a keď trafí políčko, kde je aj zločincovo myslené políčko, napríklad tu, tak ten zločinec nakoniec ukáže, teda po rozpostavení našich veží, dajme tomu ešte, tu bude, toto môže byť jeden z validných mirových typov. A teraz zločinec ukáže na tie veže, ktoré si v skutočnosti myslel. Čiže ukáže na túto vežu a ukáže na túto vežu. A ešte na túto vežu. A teraz našou úlohou je zistiť, že na koľko, teda že Mr. Majro vyhrá práve vtedy, keď ukáže na jeho zločinec ukáže na párny počet veží, čiže momentálne Mr. Majro ešte nevyhral. A teda Mr. Majro môže potom nejak preusporiadať svoje veže a skúsiť to znovu. No, v našom prípade ukázal na práve 3 veže, čo je nepárny počet, čiže Mr. Majro nevyhral, ako som už povedal. A keby sme ukázali na párny počet, tak vyhráme v prvom kole a to nás netrápi. Čiže teraz chceme preusporiadať naše veže tak, aby sme zaručene ukázali na nepárny počet. Či na párny počet veží. No a to sa môže spraviť tak, že zoberieme vežu, na ktorú ukázal, a vežu, na ktorú neukázal. Taká tam určite je, pretože ak by tam nebola, tak ukázal na všetky veže, čo je párny počet. Čiže taká veža, ktorá tam nie je a taká veža, ktorá tam je. A keď ich v druhom kole napríklad vymeníme, tieto dva naše typy, tak vlastne ani na jednu z týchto nových veží neukázal, pretože ak by v tomto stĺpci mal mať tento typ, tak ho už vlastne mať nemôže, pretože mal ten typ tu a teda toto aj toto políčko sú vlastne políčka, na ktoré nemyslel a preto môžeme si dovoliť povedať, že tieto dve políčka sú naozaj tie, na ktoré nemyslel a keď ich zvolíme namiesto toho jedného, na ktoré myslel, tak ukážeme na párny počet veží, ktoré sú zrovna tieto dve. No a to je asi všetko z mojej strany, bola celú ľahká. Verím, že ste sa pri nej moc nezapotili. Prajem veľa šťastia pri tretej sérii. Majte sa!